Ak by si mohol žiť v jednom anime svete, ktorý by to bol? Pokémoni. Stále One Piece. To už som veľakrát premýšľala, že Fairy Tail, pretože tam nikto neumiera, všetci sú tam krásni a môžeš sa naučiť akúkoľvek mágiu chceš. Jsem skoro řekla tu Shingeki no Kyojin, ale to je fakt jako docela, jako je to moje nejoblíbenější anime. Ale asi tam jako ne. Počkaj. Vždycky to bude mať nejaký háčik. Nevím dál. Poviem niečo úplne od veci z anime Utano Prince sama, keďže tam mám najviac husbandos. Niečo normálne, kde ma nezabijú, kde nezomriem, kde môžem mať pokojný, normálny životík, proste máte tam svoje. Reálne Vinland Saga neznie zle. Šla by som do Bleachu. Tiež Bleach by som dala. Asi One Piece. Evangelion. No určite nie Attack on Titan. Konosuba je celkom fan. Redu of the Healer.